Milí klienti, priatelia, kolegovia, blíži sa nám koniec roka, Vianočné sviatky sú pred dvermi a ich atmosféru je cítiť v priestore už teraz. Ja si veľmi vážim ľudí, ktorí sú ochotní, pracovití, čestní, koordinujú sa a berú plnú zodpovednosť za to, čo im bolo zverené. Kvôli takýmto ľuďom prosperujú skupiny. A keď prosperujú skupiny, prosperujú jednotlivci. A kvôli takýmto ľuďom prosperuje vo finále celá spoločnosť. Tak to je. A ja vám chcem za všetko vaše snaženie sa celý tento rok poďakovať. Ale ako som už povedal, blížia sa sviatky a naša pozornosť bude viac a viac nie na obchode, nie na výrobe, ale na našich najbližších. A ja vám chcem mene našej skupiny Business Success poďakovať za tohtoročnú spoluprácu a hlavne vám chcem popriať krásne Vianočné sviatky v kruhu najbližších, plné lásky, tvorenia a skutočného porozumenia. Užívajte si ich a do nového roka prajem len to naj na všetkých frontoch.